úžasná hra svetla a tieňa, takto je často popisovaný kontrast. Hra to rozhodne je, svetlo a tieň tiež obsahuje, ale či je úžasná, o tom sa budete musieť rozhodnúť sami. Dawn, meno postavy, za ktorú hráte, v sebe ukrýva pomerne jednoznačnú symboliku. Je to mladá žena, ktorá sa v osvetlených častiach dokáže zmeniť na tieň a tieň využiť na to, aby sa dostala na inak neprístupné miesta. Chodí všade tam, kam malé dievčatko menom Didi. Tá je totiž jediná, ktorá ju dokáže vidieť a zároveň je Didi jediná viditeľná osoba pre Dawn. Všetky ostatné postavy sú v hre zobrazené iba ako tiene. A práve to je tá vec, ktorá vám bude vrtať v hlave po celý čas. V priebehu hry musíte riešiť logické úlohy spojené práve so svetlom a tieňom. Prakticky ide o nájdenie cesty na nejaké nedostupné miesto, prenesenie ťažkého predmetu na takéto miesto, presúvanie zdroja svetla tak, aby ste vytvorili vhodný tieň a v podstate je to o rýchlych prechodoch medzi dvojrozmernou a trojrozmernou skákačkou. Samotné riešenia nie sú veľmi zložité. Na začiatku chvíľku trvá, kým sa naučíte premýšľať v súvislosti s tieňmi, ale potom už to ide rýchlo ako vnútroštátny let Bratislava Košice a hra pred vás až na jednu či dve úlohy nepoloží príliš veľkú výzvu. Problém občas robia akurát tak technické chyby v podobe neviditeľných stien na miestach, kde by nemali byť, a nepresného nedotiahnutého ovládania. Hra je veľmi krátka, dokážete ju odohrať v priebehu 2 až 3 hodín, čo je trochu škoda, pretože ma po celý čas bavila a nerudil som sa. Navyše je dosť lineárna, aj keď vám v rámci každej úrovne ponúkne možnosť preskúmať celé okolie a hľadať stratené informácie. Ide však len o nedobrovoľnú úlohu, bez ktorej si hru tiež užijete. Zaujímavé bolo nielen grafické spracovanie a vizuálny štýl hry, ale celé prostredie pôsobiace s novým dojmom. Soundtrack skvele doplňuje atmosféru hry a príbeh je taktiež dostatočne pútavý. Kontrast je zaujímavá hra so skvelým nápadom. Autori sami odhaľujú, že ich inšpiroval Portal. A to je dobre, len to celé mohlo byť oveľa dlhšie, náročnejšie a vyladenejšie. Bol by som spokojnejší. Takto dávam 65%, ale s prízvukom na to, že je to stále fajn hra, ktorú sa oplatí hrať. Len by vážne mohla byť lepšia. I think we fixed the whole thing!